Lajos Klein v akcii, hneď dva oktagóny, Box Ngannou versus Joshua, prvé turnaje RFA a IAF v tomto roku, európsky šampionát na Slovensku, parádne obsadený číslovaný gala večer a celkovo až 5 turnajov UFC. To a ešte o mnoho viac prinesie tento mesiac. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete tretí diel československého MMA kalendára v roku 2024. Nový mesiac nám hneď v piatok 1. odštartuje gala večer One 166, ktorý sa koná v Katare. Na programe sú 3 titulové súboje na čele s odvetou, v ktorej sa Malichin pokúsi vziať Deriderovi aj druhý opasok. V sobotu tu už bude Octagon 54, ktorý sa bude niesť najmä v znamení prvého kola Tipsport Game Changeru. Na prelims to budú 2 rezervné duely, potom mimo projektu bude mať zápas Radek Roušal a následne už hlavná karta, kde je na programe 7-8 finálových zápasov, čiže všetky okrem duelu Keita Sardari, ktorý bol odložený. A napokon celý turnaj uzavrie titulový zápas, v ktorom jeden z dvojice Patrik Kincl a Piotr Vavžiniak zjednotí opasky strednej váhy a odíde z Ostravy ako právoplatný šampión. Už v pomerne skorých večerných hodinách sa začne aj UFC Fight Night a niekedy okolo 20. hodiny už by mal ísť do akcie aj Lajos Klein, ktorému sa však na poslednú chvíľu zmenil súper. Súperom slovenského bojovníka tak napokon bude Američan AJ Cunningham, ktorý sa vďaka tomu dostáva do UFC. Je to veľmi blízky kamarát a tímový kolega známeho zápasníka Brycea Mitchella. Klein pritom neprehral vo svojich posledných 4 zápasoch a túto sériu bez porážky sa určite pokúsi predložiť aj na víkendovom Fight Nighte. Okrem súboja Kleina uvidíme na karte aj Javida Basharata a v hlavnom zápase stojí premožiteľ Martina Budaja Šamil Gaziev pred výzvou v podobe Jairzinha Rozenstrujka. A pre nadšencov boxu ešte jedna alternatíva, ako stráviť sobotu. V Ústí nad Labem sa uskutoční boxerský gala večer, tohle je Box 9. A v nedeľu tu ešte máme aj prvé kolo amatérskej MMA ligy 2024, ktorú organizuje Český zväz MMA. Ďalší týždeň sa nám začína už vo štvrtok, kedy vo Francúzsku usporiada turnaj PFL a do hlavného zápasu nastúpi domáca superstar Cedric Dumbe. V piatok sa pozrieme do profesionálneho boxerského ringu, kam sa po druhý raz v živote postaví Francis Ngannou. Bývalého šampióna UFC po zápase s Tysonom Furym čaká ďalšia obrovská výzva, a to Anthony Joshua. Zápas je vypísaný na 10 trojminútových kôl a dejskom je Saudská Arábia. V sobotu potom amatérsky Arena Cup 85 v Českých Budejoviciach v réžii Českej asociácie MMA, no a na Slovensku to bude prvé tohtoročné podujatie RFA. V Bratislave absolvuje debut v organizácii Václav Mikulášek, ktorého privíta Gabriel Toro. Ďalej tu majú zápasy Jozef Jaloviar, Alexander Butenko či Sebastian Fabšo, ktorého čaká postojársky stret s Ferom Purašom. Zaujímavé mená vidíme aj na prelims karte a hlavným zápasom celej akcie bude titulový zápas v ľahkej váhe, kde Martin Horínek bude bojovať s Arbim Mežidovom. V noci príde na rad číslovaný gala večer UFC 299 a tamto nebude iba o nabitej hlavnej karte, lebo celá štartovka je naozaj parádna. Na predzápasoch bude debutovať kubanský olympionik Robelis Despain, ktorý na regionálnej scéne doslova naháňal strach a jeho posledné 3 zápasy trvali dokopy spolu 19 sekúnd. A či ukáže svoju zázračnú silu aj na pôde UFC, to sa dozvieme práve tu. Ďalej majster otočiek Michel Pereira, Ion Kutelába, Pedro Muñoz, Mateusz Gamrot proti Dos Anjosovi Caitlin Chukagian, respektíve po svadbe už s novým priezviskom Serminara proti Macy Barber a Blades vs Almeida. A to sú stále iba predzápasy. A teraz hlavná karta. Tam bývalý šampión Piotr Jan prijal výzvu Songa Jadonga. Gilbert Burns ďalej proti Jackovi de la Maddalenovi, ktorý má 16 výhier v rade. Premiéra Michaela Venoma Pagea v UFC, kde mu chce tvrdé privítanie nachystať Kevin Holland. Hlavný predzápas na 5 kôl, tam budú zápasiť Dustin Poirier a Benoit Saint-Denis, pre ktorého ide o životný súboj. A napokon hlavný zápas večera o titul bantamu. Sean O'Malley chce oplatiť rivalovi Marlonovi Chitovi Verovi porážku spred niekoľkých rokov. Aj keď on doteraz tú prehru vlastne neuznal, takže tu máme zaručené, že aj pred zápasom už bude o zábavu postarané.
Tretí víkend v mesiaci prináša významnú udalosť aj na Slovensko, kde sa vo Veľkom Krtíši 15. a 16. 3. uskutočnia amatérske majstrovstvá Európy v kategóriách U18 a aj seniorov. Šampionát zastrešuje zahraničná organizácia XFC a Slovenský zväz MMA, no a samozrejme domáci klub Fighting Academy Veľký Krtíš pod vedením Pavla Berkyho, ktorý je zároveň prezidentom slovenskej XFC. A to je výborná príležitosť vidieť v akcii talent, tí, ktoré ešte teraz nie sú tými veľkými hviezdami, no o pár rokov aj ich budeme sledovať na tých významných gala večeroch, či už v Česku a na Slovensku, alebo snáď aj v zahraničí. V sobotu 15. je tu ešte KSV 92, na karte má zápas aj David Hošek, proti ktorému pôjde Poliak Damian Miečkovský. Premiéru v organizácii si tu odbije zaujímavá posila z Brazílie Julio César Neves s bilanciou 36-1. Na štartovke je tiež legendárny Michal Mater, a v hlavnom zápase sa pôjde o titul bantamovej divízie, ktorý bude obhajovať Jakub Vykvač proti Gruzíncovi Jojuovi. A ešte je naplánovaný UFC Fight Night, kde sa o hlavný zápas postarajú ťažké váhy Tai Tuivasa a Marcin Tibura. Nasledujúci víkend prinesie na našej scéne prvé podujatie IAF v roku 2024, konkrétne v Kladne. Vrcholom akcie bude titulový duel medzi Zoulom a Valom, ale štartovka sa už pekne zaplňa. A v severoírskom Belfaste to pre zmenu bude prvý turnaj Bellatoru, odkedy organizáciu odkúpilo PFL. O pás poloťažkej váhy budú zápasiť Corey Anderson a Karl Moore a k tomu pridali aj druhý titulový zápas medzi Patriciom Pitbullom Freirom a Jeremym Kennedym. Potom sobota 23. v Stuttgarte to bude Octagon 55, kde sa dočkáme odvety Jungwirta s Pukačom. Ďalej súboja Popek vs. Kimball či Kertész vs. Stolze. Do akcie ale ide viacero českých a slovenských bojovníkov, vrátane Karola Ryšavého, Jakuba Bahníka či Zdeňka Polívku a návrat pod plné profi pravidlá MMA čaká Luciu Sabovú. Sabová mala naposledy MMA zápas ešte 24.7.2021 proti Cornelii Holm a odvtedy už ubehli takmer 3 roky, respektíve 1000 dní. Po materskej prestávke si dala viacero postojarských duelov a teraz ju poľská zápasníčka Roza Gumiena privíta naspäť do MMA. Ďalší UFC Fight Night prinesie ženský hlavný zápas medzi Amandou Ribas a bývalou šampiónkou Rose Namajunas. A takisto aj posledný turnaj mesiaca bude mať v hlavnom zápase ženský súboj Irene Blanchfield a Manon Fiorot, pričom víťazka by mala vyzvať šampiónku Alexu Grasso. Okrem toho na karte napríklad bývalý šampión Chris Weidman alebo Vicente Luque proti Baklimu. A to máme program na tretí mesiac roka 2024. A naďalej platí, že ak viete o ďalších turnajoch, ktoré tu neboli spomenuté, určite to dajte vedieť do komentov, rovnako ako to, na ktoré turnaje a zápasy sa tešíte najviac. Ak sa vám táto séria a video páči, určite budeme vďační za like a prípadne aj odber na tento kanál, aby vám neušli ani ďalšie videá.